V minulosti, keď boli či už triedne čistky, alebo náboženské, alebo etnické, bohužiaľ sa diali v uzavretých systémoch. Klasickým príkladom je Tretia ríša, ktorá bola jeden uzavretý systém s hranicami, s ostnatým drôtom, to isté komunistický systém, ktorý vytvoril len veľký koncentračný tábor na mieste bývalého Sovietskeho zväzu. Takže tam sa nedalo utekať, nebolo kam utekať a preto sme nevideli utečencov. Takže to, že vidíme utečencov, je aj prejav toho, že je väčšia sloboda cestovania s jednou jedinou výnimkou. Touto výnimkou je Severná Kórea, ktorá je jeden uzavretý koncentračný tábor. A práve vďaka utečencom je Chartúm a Nairobi a Soweto pri Johannesburgu miestami na celej zemi s najväčšou kriminalitou. Pretože jedna tretina prakticky obyvateľstva sú utečenci, v prípade Sudánu sú to tí vnútorní utečenci, tí internally displaced, ktorí sú obrovským tlakom na miestnu ekonomiku, pretože potrebujú sa zamestnať za akýchkoľvek podmienok, aby uživili svoje rodiny na úteku. Prepuknutím konfliktu v Sýrii nám stúpla na našom pracovisku v Libanone, kde sme mali predtým len utečencov z Iraku, počet pacientov štvornásobne. Sýria je pre okolité krajiny najväčšia humanitárna katastrofa od vzniku vojen alebo od vzniku sveta. Keď si uvedomíme, že tretina národa je v iných krajinách, že v Turecku 1,5 milióna, v Libanone 1,2 milióna, India asi milión utečencov, je to obrovský nápor, tak ja veľmi oceňujem prácu našich lekárov z Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety z tropického tímu, ktorý keď vznikla sýrska kríza, tak sa nám hlásilo ďaleko viac lekárov, že chcú ísť pracovať do Libanonu a do Sýrie, do miesta s obrovskou nestabilitou a s veľkým rizikom, ako sme mohli vysať. Tak momentálne tam máme 3 zamestnancov a radi privítame ďalších záujemcov. Katastrofy, ktoré sa udiali pri Malte a pri Sicílii, sú výkričníkom do nášho svedomia. Európska únia zrejme nie je dostatočne pripravená, ako keby bola prekvapená tým, čo sa deje, a pritom tie tajné služby a politici museli predsa vedieť, že tieto výbuchy v Sýrii, v Libanone, v Líbii, v Egypte budú generovať obrovské množstva utečencov. Takže momentálne sme tak viac menej v takých rozpachoch, sme takí nepripravení a je to veľká výzva pre nás, do nášho svedomia, aby sme podali týmto ľuďom pomocnú ruku. To znamená, pomohli im reintegrovať sa aj v prípade napríklad tu našej spoločnosti na Slovensku. Na Ukrajine vyzerala tá situácia ako tak dosť hrozivo. Keď to však porovnám s tým, čo som zažil v Líbii, v Sýrii a v Turecku a napríklad v Sudáne, tak to riziko je neporovnateľne menšie a ja si myslím, že tá situácia sa bude uberať tým pozitívnym smerom. Skôr vidím veľký problém toho tlaku z juhu cez Mediteránske more, to znamená, to sú utečenci zo Somálska, z Etiópie, zo Sudánu, ktorí prechádzajú cez Stredozemné more, cez Grécko, Sicíliu a Maltu a prídu aj na Slovensko. A sú tam strašné osudy. Máme pacientov, ktorí majú veľké rany, rezné po transplantáciách obličiek. Keď sa ich pýtame, prečo majú transplantovanú obličku, tak povedali, že to je poplatok často za to, aby dostali sprievodcu, aby sa mohli dostať napríklad cez Sinajský polostrov, tak si nechajú vybrať obličku a tu predajú, alebo polovicu pečene. Mnohí zomrú, mnohé tie deti, ktorým odoberajú orgány násilným spôsobom, zomierajú ešte počas cesty za lepšou budúcnosťou.